vás na tretej diskusii v porade dlh novembru, ktorú vyrába denník SME, alebo TV SME dokonca, v spolupráci s Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a aj so svojimi partnermi, ako v tomto prípade Martinus, na obchodnej ulici pre tých, ktorí nevedia na zázname, na streame, na denníku SME, kde sa práve nachádzame. Sme dvaja moderátori dnes večer. Tu stojí pán Martin Pekár, profesor dejín a prorektor Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Teda nebudem hovoriť z Košic, lebo je to, malo by to byť jasné. Dobrý večer, čau Martin. Ahoj, mne príde veľmi... Ďakujem. Mne príde veľmi divné tu predstavovať Michala Havrana, ale čo Michal je, Havran. Dobre, ďakujem pekne. Môj spolumoderátor. Že my dnes večer spolupracujeme už tretíkrát a myslím si, že sme už, sme kompletní, však. Super, dobre. Tak celkom na úvod by som privítal asi pani profesorku a premiérku, vicepremiérku a ministerku a všetko možné, čo sa dalo v tejto krajine dosiahnuť v politických funkciách. Ivetu Radičovú, nech sa páči. Dobrý večer. A už si aj môžeme, asi možno, môžeš sem, alebo môžeme takto na preskačku. Mám dilemu, bielu alebo čiernu? Čiernu si daj, Iveta. No, neviete sa ani vy dohodnúť. No. Lebo tam si sadne Vilo a potom... No. Z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied, mladá historička, ktorá vyštudovala v Spojenom kráľovstve aj, špecializuje sa na moderné, súčasné dejiny, politické zmeny, identity, všetky tie napätia, všetko to, kvôli čomu nemôžete spávať, lebo vždy si to ešte pred spánkom pozriete a nemali by ste. Agáta Šustová-Drelová, dobrý večer. A našim posledným a nie najmenej dôležitým hosťom vôbec je pán William Čino, režisér a riaditeľ, je spoluriaditeľ Cvernovky, kultúrnej inštitúcie bratislavskej. Tak poď Vilko k nám, poď sa pridať. Tam, ale nebudeme takto moderovať. A ešte takých pár technických vecí. Diskusia bude trvať približne hodinu 20 a potom bude priestor na otázky. Sice som to vlastne doteraz ešte nikomu nepovedal, ale dúfam, že to bude podobné ako vo Zvolene, že nebude s tým problém so zvučením hlavne tých otázok. Ak by bol, tak máme tu dostatočné množstvo mikrofónov, takže stačí vlastne len sa prihlásiť na záver a položiť otázku. Niekto z nás, buď Martin alebo ja, k vám pribehneme, iba chvíľočku, prosím, počkajte, aby sme stihli a nezačnite rozprávať bez mikrofónu, pretože myslíte aj na to, že sa to streamuje a ľudia by nepočuli vašu otázku. Ak by sa ešte dalo o takú láskavosť poprosiť, možno by bolo predsa len lepšie vyslovene formulovať otázky na našich hostí, ako by venovať sa recenzovaniu alebo anekdotám alebo rozprávaniu ako vlastných príbehov na túto tému. Je to aj kvôli času, aj kvôli tomu, že je to možnosť využiť naše hostky a hostí k tejto už tretej diskusii dlh novembru. A ja som už teraz asi dosť, tak Martin, nech sa páči, predávam ti slovo. Tak ja len dodám, že dnes teda sme v Bratislave a zajtra pokračujeme ešte v Košiciach. Pre tých, ktorí pozerajú online, aby vedeli, zajtra o 19. v Košiciach v Talii máme taký cestovný maratón po Slovensku. Keď dovolíš trošku, vlastne vhupnem do toho začiatku, aby som predstavil koncept, že o čo nám ide a čo sme chceli spoločne pripraviť. S Michalom sme dali hlavy dokopy a vďaka podpore SME mohli pripraviť tieto diskusie, ktoré nemajú byť spomínaním, ktoré nemajú byť otváraním nových dobových príbehov, ale chceme tak trošku na pozadí možno aj takej vecnejšieho poznania vlastne trošku bilancovať, čo sa za tých 30 rokov udialo, ako tie ideály nežnej revolúcie, alebo keď chceme
zamatovej revolúcie, ako hovoria bratia Česi. Ako sa vlastne podarilo pretransformovať do našej spoločnosti? A v tej súvislosti sme si vymysleli taký koncept, že sme si zobrali jedného mladého človeka, v našom prípade teraz Agátu. A potom jedného skúsenejšieho človeka. Treba až takto ako upresňovať tie kritériá, lebo potom... Áno, ale tak vidíš, používam ten slovník, ktorý je taký zhovievavý, najmä smerom k pánom a trošku zrejme aj k dávam, že skúsenejšieho. Čiže Vilo je tu za koho, prosím ťa teraz. Má zaujíma tiež. Dobre, tak nebudeme... A spoločne urobíme ideálneho hostia. Tak dúfame. Hej. Asi tak, k tomuto malo spieť, aby sme tu mali trošku tak viacero perspektív a aby sme možno, že ponúkli taký aktuálnejší a iný obraz, ale bez ambície vyslovene vstupovať do dnešného politického diania. No, takže toľko k tomu konceptu. Michal, čím začneme? Najlepšie začať otázkami hneď od začiatku, aby sme sa nezdržiavali. Ja som ti dal otázku, že čím začneme? Aha, áno, vlastne, hej, a ja ti vlastne odpovedám, takže je to v poriadku. Ivetka, prvá otázka samozrejme musí byť na teba, lebo si bola pri tom, ale predsa mi nedá, aj v tieto dni je to 30. výročie, nie si unavená ešte z toho rozprávať o novembri? Lebo už to ani nie je spomienka, už je to inštitúcia, lebo už to je taký... Taká rozpráva sa o tom ako o nejakom ministerstve, alebo mám taký pocit, vieš, že sa to preklopilo na tak, že to má už také inštitucionálne črty vlastne tá revolúcia v 89. Tak asi to musí byť veľmi ťažké, nie? Každý rok o tom rozprávať. Má to samozrejme aj súkromný rozmer, je to spomienka s priateľmi a priateľkami na to, ako ste to vtedy robili, ale na druhej strane, čo sa dá dnes ešte nové povedať slovenskej spoločnosti v 89.? Áno, fungujeme. Ešte raz príjemný dobrý večer. Ja si predovšetkým myslím, že november 1989 nie je spomienka. Že je to súčasnosť. Že je to súčasnosť, pretože sa začal nejaký príbeh, ktorý ani zďaleka nie je dohraný, nie je dopovedaný, nie je ukončený. Takže bol to len rozbeh demokratizácie jednej z krajín, ktoré boli za železnou oponou. A je to príbeh na pokusu postaviť našu spoločnosť na štyroch pevných stĺpoch a nohách, na ľudskej dôstojnosti, na slobode, na solidarite a na nediskriminácii. A to sú hodnoty, ktoré sa nedajú dosiahnuť tak, že si ako smednému ponúkneme pohár pramenistej vody. To sú ciele, kde treba odhaliť ten prameň. A musí byť výživný a musí sústavne napájať práve a oživotvorovať tie hodnoty, na ktorých by spoločnosť mohla a mala stáť. A má to ešte jedno veľmi ťažké a vážne zadanie, a to zadanie je sporom o identitu, ktorá sa nesie medzi na jednej strane piliermi národným a kresťanským a na strane druhej práve občianským pilierom a pilierom otvorenej spoločnosti. Keď sa nám podarí nájsť spoločného menovateľa, aspoň minimálneho, ktorý nás dokáže spájať, a vyriešime spor o identitu, potom aspoň jeden z pilierov a z príbehov novembra 89 budeme mať ako tak na chvíľočku rozbehnutý. Ja nad tým uvažujem z hľadiska svojej profesionálnej deformácie, to mne sa stáva pri tých diskusiách, že preklopím z roli moderátora do roli historika alebo učiteľa, že v princípe takéto udalosti sa nám stávajú častejšie, nielen v 89. A v tom 89. povedzme, že to bola ďalšia z radu, ktoré tomu v 20. storočí predchádzali. A vy ste veľmi tak
prelinkovali to práve k tým, k tým starším obdobiam, ktoré zase sa nám ako keby vo vlne vynárajú v súčasnosti. A mne v tejto súvislosti napadá, alebo myslím na to, ako sme debatovali inde a ako som aj ja mal možnosť debatovať s aktérmi tých udalostí inde ako v Bratislave. A mám z toho taký jeden postrieh alebo jeden záver, že vlastne čo odpoveď, to unikát. Áno, že každý do toho vstupoval s nejakým iným pohľadom, s inou motiváciou a inak to aj vlastne s odstupom už hodnotí. To znamená, že zase trošku chcem povedať alebo doplniť to, že aj u vás sa prejavila tá profesionálna deformácia a to formulujete takýmto spôsobom, ja myslím, že aj z pohľadu svojho odborného zamerania. Možno, že ja by som privítal takú konkrétnejšiu odpoveď, takú osobnejšiu. Každý príbeh a udalosť má najprv interpreta a interpretáciu svojich autorov, ku ktorým do tej tisícky spoluautorov patrím, nič viac a nič menej, do tisícky spoluautorov. V zápätí má interpretáciu novinárov, ktorá je už iná, potom má interpretáciu spoločenských vecov, ktorá je opäť iná a napokon prídu rôzne historické interpretácie, ktoré sú rôznorodé a úplne iné. Je to prirodzený beh interpretácie každej udalosti, takže je úplne pochopiteľné a samozrejme, že do hodnotenia 30 rokov, čo je polovica môjho života, sa musí premietať porovnanie tej prvej polovice a druhej polovice. Musí sa do toho premietať súčasná skúsenosť a zážitky z diania. A samozrejme, že sa do toho musí premietať aj úplne normálny, normatívny prístup hodnotenia stavu vecí verejných spolu s tým, čo bolo cieľom zmeny v roku 89. A či už sa opriete o 12-bodový program, alebo sa opriete o prihlásenie sa už pri charte alebo iných aktivitách Všeobecnej deklarácie ľudských práv, to bol cieľ a to bol zámer. Nič deformované, profesné som tam nepridala. Ten zámer bol naozaj nadviazať a konečne realizovať to, čo je zakotvené v druhej polovici 20. storočia vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv. Nič viac a nič menej a pokúsiť sa tú spoločnosť na tých pilieroch naozaj vytvoriť. Ja trošku vás k tomu tlačím práve kvôli tomu, že vidím tu veľmi veľa mladých ľudí. Ja neviem, že či povedzme poznajú napríklad tých 12 bodov, ktoré ste spomínali, čo oni obsahujú, lebo oni sú... boli formulované úplne konkrétne vlastne. Áno, boli to slobodné voľby, bola to odluka štátu od cirkvi, bolo to právo na dobré život, na kvalitné životné prostredie a tak ďalej, áno. To znamená, že to sú tie konkrétnosti toho programu, o ktorých naplnení vlastne my by sme dneska mohli debatovať, okrem iného. Áno. Môžeme. Tak. Dobre, ja skúsim, aby sa Ivetka mohla že napiť. A pani Šustová Drelová, vy sa tomu venujete ako s odstupom historičky. A pani Radičová pred chvíľou povedala, že to bol pokus sformulovať neskôr to bolo presne cez 12 požiadaviek, cez politický program, ktorý vznikol 26. novembra, aj keď dnes už vieme, že sú iní autori iných manifestov VPN, ktorí tvrdia, že oni boli prvými a upozornil na to historik Martin Mocko nedávno na diskusii, ale platí tento dokument a Iveta Radičová hovorila o štyroch pilieroch spoločnosti, ktoré mali byť predmetom zmeny. Tak skúste vypovedať ako historička, z čoho máte pocit, ako z toho, čo sa najlepšie podarilo, alebo v čom sme našli najďalej v tých štyroch bodoch, ktoré pani Radičová spomenula. Lebo keď počúvame napríklad o rovnosti šanci alebo diskriminácii, tak máme pocit, že tá situácia za tých 30 rokov sa pre mnohých ľudí na Slovensku v zásade nejako nezmenila. A ďakujem za pozvanie, tak toto je úplne že ako náročná otázka hneď na začiatok. Máte za meškanie. Nie, je to v dobrom hovor. Ja si myslím, že to, čo tu bolo povedané, že proste momentálne, a mám dojem, že pri tom 30. výročí sa to začína ukazovať akoby dosť
výrazne. Sú tu rôzne pohľady, sú tu rôzne príbehy, dostávajú priestor príbehy z regiónov, príbehy, nielen teda príbehy z Bratislavy, pretože si myslím, že donedávna ten narratív revolúcie bol do veľkej miery teda tak akože bratislavocentrický a možno teda tam boli tie Košice s tým svojím občianským fórom. To bolo ako taký zaujímavý protipól, ale mám dojem, že momentálne sa naozaj ten priestor otvára a povedala by som, že sa to začína aj do veľkej miery dostávať do médií, pretože ako tie príbehy určite boli, len neboli až natoľko prístupné. Možno ich aktéri ani nemali tendenciu o nich natoľko hovoriť. Ja mám dojem, že v tomto sme pokročili, že tá sloboda slova v zmysle nevytvárať nevyhnutne nejaký jeden akoby dominantný narratív. Samozrejme, tá snaha tu v určitých vrstvách samozrejme je a tá tu vždy bude, ale myslím si, že zároveň tu teda je aj určitý priestor na tú mnohosť. Čo je pre historika samozrejme vždycky veľmi zaujímavé. Ja len jednu vetu, pardon, a potom môžete pokračovať. Čo Michal vravel, že máme to ako inštitúciu, tak ja si myslím tiež, že máme to ako inštitúciu, ako typickú inštitúciu, sa o to bijeme všetci. A to je fajn, ako pre mňa je to strašne zaujímavé. Zároveň samozrejme je to živé, je to v procese, ale vždycky to o každom historickom výročí alebo sviatku je, že si ho proste uzurpujú rôzne skupiny ľudí s rôznym zámerom. Hej. Ja si nemôžem pomôcť, nejde o žiadnu uzurpáciu. Je úplne prirodzené, ak sú rozdielne vnímania. Nie je vôbec podstatné, kto bol tvorcom pesničky, ktorá zľudovela. Podstatné je, že sa s ňou občania stotožnili. A že im dáva nejaké posolstvo. To, čo považujem za primárne najdôležitejšie a podstatné je, do akej miery dnes my hodnoty občianstva, ktoré v sebe majú mať silu slobody a zodpovednosti, ktoré v sebe majú mať, áno, možnosť prejavu, informácií, ale zároveň ochrany osobnosti, integrity osobnosti, ktoré v sebe majú mať moment ctenia si pravdy, ako tieto hodnoty sú už súčasťou našej každodennosti. Alebo to očakávame len od tých iných a druhých. Ja sa trošku obávam, že sme sa ocitli v situácii, keď vieme mať veľmi jasné kritériá a požiadavky, ale na iných. A nie na seba. A tu niekde začína ten hlavný kameň úrazu. A ešte mi dovolte poznámku. Aké boli očakávania na Prahu, na tom okamihu zlomu? Lebo to je podstatné. A my sme to vtedy pomerne seriózne ako sociológovia merali veľkými výskumami, či už reprezentatívnymi, alebo Malé dejiny, československá známa publikácia, kde sú tie príbehy zachytené, jedinečné, individuálne. Je to naozaj dobrý základ urobenia si nejakého konkrétnejšieho obrazu o stave spoločnosti v tom čase. A tie očakávania viem zhrnúť do troch hlavných kategórií. Tá prvá skupina ľudí naozaj chcela skoncovať jednoznačne so životom v klamstve. Ak to mám povedať jednoducho a jednou vetou. Jednoducho už nechcela používať vetu, toto môžeš povedať doma, ale neopováž sa to hovoriť v škole. Chcela skončiť s tou dvojtvárnou morálkou, s tým hraním sa, že to, čo nám reprezentácia komunistickej moci rozpráva, že my tomu naozaj veríme, vrátane, a dovolte mi krátku ukážku. Máte decko, ktoré raste. Za chvíľu ukazuje sa, že topánka je malá. Čo budeme robiť? Rúbať prsty u nohou? Citát Bilak. To bol prejav k tomu, že je nevyhnutné rekonštruovať ekonomiku za komunizmu. Uznajte, že to sa nedalo brať vážne. To už bol stav, kedy naozaj akéž oprávnene vyslovil historickú vetu, stojím tu ako taký kôl v plote a už ma nikto neberie vážne. Áno, to bola realita. Takže veľká, pomerne silná skupina ľudí, ktorí mali očakávanie elementárnej, a vraciam sa k tej hodnote, ľudskej dôstojnosti, kde z nás nikto nebude robiť húpacích koníkov s IQ nižším, ako ten húpací koník má.
Potom bola skupina ľudí, ktorá áno, mala očakávania toho dubčekovského socializmu s ľudskou tvárou. A preto aj Dubček bol symbolom a bol prizvaný viesť kandidátku VPN. Bol to veľmi silný prúd na Slovensku. Inými slovami, očakávania demokratizácie v zmysle áno, sloboda vierovyznania, prejavu, myšlienok, názorov, ale nie s nejakými zásadnými ekonomickými zmenami a už vôbec nie s liberalizáciou ekonomiky. Taký palomaďarský modelík, že? Trošku taký... Taký kadarovsko... Taký kadarovsko... Áno, taký titovský, akože, áno. A potom bola tretia skupina ľudí, ktorá mala pred sebou predovšetkým tú podmienku normálnej súťaže, tak v oblasti ekonomiky, privatizácie, teda voľný trh spolu so sprievodným znakom plurality aj v oblasti politiky. Tri skoro rovnako silné zoskupenia. A ako sa vyvíjala politická situácia a scéna, tak vlastne vždy niektorá z tých skupín sa nutne ocitala v tom minimálne dve. V osídli v úvodzovkách porazených. Tí, ktorí boli tou zmenou sklamaní. A tak sa nám menili pred očami aj politické garnitúry. Predsa ten vývoj od 89. je sprevádzaný nesmierne nestabilnou politickou scénou. Dostaneme sa k tomu ešte, Iveta. Ešte, prepáč, som len chcela vysvetliť, v čom bol ten odrazový mostík. Sú to veľmi dobré východiskové pozície na túto diskusiu. A... Ja som skočil do reči. A tým sa vlastne... to spustilo celé. Áno. Tak teraz pohľad historika, lebo toto bol čistokrvný pohľad sociológa z môjho pohľadu. A vlastne Agáta začala rozprávať, ako to vníma historik, áno, tie procesy. Ja som do toho skočil nechtiac, tú uzurpáciu, ale pardon, ja som mal na mysli uzurpáciu takú, ako keď si predstavím ktoréhokoľvek premiéra pri pamätníku SNP 29. augusta, že si to chce tam akože užiť. Ja protestujem proti vete ktoréhokoľvek. Zásadne protestujem. Ale ja si myslím, že to bolo úplne výborné, lebo je pravda a to je sebakritika na pozíciu historikov v tomto celom, že sociológovia boli tí v podstate prví, ktorí proste ponúkli ten pohľad zo spodu. My, historici, sme už trošku neskôr, tak zhruba 20 rokov neskôr, prišli teda s tým, že je tu niečo ako dejiny kultúry, alebo tá kultúrna história, ktorá naozaj sa pokúša skúmať ten vývoj z dola. A presne, ako v podstate tie výskumné závery nemusím hovoriť ja, lebo ste ich teda veľmi dobre odprezentovali vy. Takže... v niečom my historici... Som ten výskum robila. Áno, to, čo ale my historici do toho môžeme pridať, je ešte o niečo možno viac, že naozaj ide o konkrétne akoby osobné príbehy s menami. Že zatiaľ, čo vy naozaj sociológovia poskytujú tú výbornú akoby štatistickú bázu toho a zároveň teda veľmi akoby presný popis tých rôznych sociálnych skupín, tak mám dojem, že práve tá kultúrna história, kde už ide teda o konkrétnych ľudí, tak môže to byť akoby ešte o niečo viac dole, ale ja si myslím, že sa môžeme veľmi dobre doplňať v zásade. Milo, ty si ešte nemal príležitosť dnes večer niečo povedať. Ja by som iba pripomenul pre tých, čo neboli v Cverne nedávno, je tam veľmi dobrá výstava, ale bude trvať ešte niekoľko mesiacov. Do konca roku. Minimálne 3 mesiace. Hej, a vy ste... možno nie len, no určite celá Cvernovka, ešte v starej Cvernovke a teraz v novej Cvernovke ste akým si takým akože avantgardou proste takej spoločnosti, o ktorej vlastne mnohí ľudia rozprávali 30 rokov, ako by mohla spoločnosť na nejakej úrovni, na tej, na ktorej to robíte aj vy, vlastne vyzerať, že nešli ste cez nástenkové tendre, hej, keď ste zháňali financie, nešli ste ani za Jahňatkovým bratrancom a jeho sesternicou na ministerstvo. Do Hornbachu pre montárky sme išli. No, presne tak. A tak rozmýšľam, že či Cvernovka není ako tak nadnesene trošku povedaná taký prvý projekt reálny tej občianskej spoločnosti, ktorá išla trošku ďalej za také klasické aktivity, lebo vy ste vlastne postavili niečo reálne ako vlastnými rukami, hej, že ste
búrali priečky, robili ste stropy, proste vymysleli ste nový priestor pre spoločnosť, ktorá dnes, keď prídeš do Cverny, tak sa naozaj cítiš, ako by sa mohol pokojne cítiť v Berlíne, alebo v Londýne, alebo v Paríži, v podobných priestoroch. V Kieve. Aj v Kieve, takisto. No áno, ešte raz ďakujem za pozvanie. Je mi cťou, že tu môžem byť v spoločnosti týchto dvoch skvelých a múdrych dám. Dúfam, že niečo zmysluplné pridám do tejto debaty. Áno, bolo to taký zaujímavý proces, asi také najkrajšie dielo v mojom živote, ktoré ma stretlo. Ale tá veta totiž to by mala končiť inak, že my sme urobili ten priestor na to, aby sa stal priestorom pre niečo, hej. To znamená pre produkciu a prevádzku kultúry. A našim takým základným leitmotívom je, že chceme to robiť tak, aby to celá tá produkcia, alebo tá čo najväčšia možná časť, jednoducho niesla istý vzdelávací aspekt. Preto aj ďakujem, že si spomenul, že tam momentálne hosťujeme výstavu Postbellum, ktorá sa volá Železo zamat nožnice. A je to vlastne výstava venovaná 30. výročiu novembra 89. Ale ja by som týmto chcel možno nadviazať na ten, teraz neviem, či to hovorila pani Radičová, alebo túto spolusediaca kolegyňa. Ja si myslím, že tam je pes zakopaný, že ten príbeh proste nekončí a nikdy neskončí. Že tým headlinom napríklad tej našej výstavy je taká veta, že sloboda nie je happy end. Že je to proste neustála práca. A akokoľvek pateticky to znie, ja to považujem za nesmierne dôležité. Napríklad si vôbec nemyslím, že sa príliš veľa ľudí bije o Inštitút novembra. Že myslím si, že to je práve naopak. Myslím si, že to, koľko sa tomu venuje v takom tom zdravom, akože celoročno rozriedenom cykle a nie len proste v ten deň, pretože to jednoducho nie je jeden deň iba, hej? Že to je proste nejaký symbol, ktorý podľa mňa preteká do našich životov v každom dni. Hej? To znamená, že ja si skôr myslím, že málo toho je v tom verejnom diskurze, vo vzdelávaní, vo vzdelávacích osnovách. Ja som bol osobne svedkom niekoľkokrát, pretože zhodou okolností minulý rok sme zase robili výstavu venovanú 50. výročiu invázie v 68. A myslím, že obidve tie výstavy sú tak dobre urobené, pretože vidím, že tie decká, to ja hovorím 20 plus vo veku, chodia a tak je to také pekné zadožučenie, keď vidíte 22-ročného človeka, ako si mobilom fotí úryvok z Šimečkovej knihy Obnovení požiadku, hej, že to je perfektný pocit. Ale zároveň iní títo mladí ľudia vám dokážu vlastne úplne zmetene tvrdiť, že vlastne v tom 89. tie tanky, keď prišli, hej, že toto sú úplne fatálne a ako fundamentálne omily, ktoré nie sú dôsledkom podľa mňa ničoho iného, iba toho, že podľa mňa o ten inštitút nie je taký akože zdravý spoločenský záujem, ja si myslím. Hej, ako aj tu bolo povedané, že donedávna, ako keby ten etos novembra niesla najmä Bratislava a Košice, hej. No opäť, to je proste ďalšie opakovanie toho paternu, toho, ako to Mišo Hudák z Košic krásne nazval, Slovenské more, a ktoré má dve pobrežia, západné a východné. Akože ono to niečo samozrejme odzrkadluje. Čiže ja by som si to tak dovolil ako nesúhlasiť s pár vecami, ktoré boli povedané. Vieš, ale z môjho pohľadu je to tiež zápas o november, keď niekto povie, že kachličkoval. Lebo on tiež mu chce dať nejakú hodnotu a čo si mu pripísať. Áno. Že to je presne tá podstata. Že ja si myslím, že zápas o niečo neznamená len v tom pozitívnom zmysle, ale to je vlastne postoj alebo snaha postaviť do nejakého svetla, do nejakého interpretačného rámca, do nejakého narratívu tú udalosť utilitárne alebo inštrumentálne. Áno. Ale súhlasím s tým, že, a to sa nám odkrylo aj na iných diskusiách, že vlastne naše historické vedomie v tomto smere je chabé a že inštitúcie, ktoré podporujú historické vedomie, zlyhávajú. Teda inštitúcie mám na mysli nielen ako organizácie v tomto zmysle, ale to všetko, čo sa podieľa z hľadiska budovania historického vedomia na tomto procese. Áno.
No, ja len doplním, že ja si som proste presvedčený o tom, že ten 17. november je najdôležitejším nejakým bodom v novodobej histórii a hovorím Slovenska. Že som o tom totálne presvedčený. Problémom je, dostaneme sa asi k tomu, že to nie je prítomné v tých každodenných životoch našich. To znamená, že to netvorí nejaký kontinuálny príbeh a identitu celej tej spoločnosti, alebo teda jednou zo základných. A to je predmet toho sporu vlastne, William. To je presne akoby to, čo sú ľudia dnes, my sme to počuli aj cez víkend vo Zvolene, aj predtým v Trnave, sú ľudia, ktorí povedia, že november ako kódové označenie vlastne cez nejaký súbor ako radikálnych zmien v spoločnosti je súčasťou aj identity, aj identity osobnej a identity spoločenské na Slovensku a poťažmo v Čechách. A potom sú ľudia, ktorí tvrdia, že proste nie, že je to pre mnohých, nemáme zrejme dáta, máme také tie parciálne dáta, hej, že či bol predchádzajúci režim horší alebo slabší, či bol viac vecí v obchode alebo menej, tak z toho sa dá veľmi ťažko ako vyčítať, že aký je skutočný vzťah obyvateľov Slovenska k tej radikálnej zmene, lebo to bola najradikálnejšia zmena od 48. v slovenskej spoločnosti. A či sa dokonca stala súčasťou našej politickej identity. A to je možno aj to, o čom sa snažíme s Martinom diskutovať v tých mestách, pretože dávame ako príklad vlastne toho, že sú iné európske, alebo teda krajiny v našom kultúrnom civilizačnom okruhu, ktoré majú svoje významné politické vystúpenia osvojené ako súčasť svojej politickej identity. Už len je rozdiel medzi tým, ako to v Čechách vníma spoločnosť a na Slovensku si myslím. Ja by som si dovolila, ako Galbraith označil zmenu v roku 89, nie len u nás, ale stredná východná Európa, ako najväčšiu transformačnú a najhlbšiu zmenu za ostatných vyše 150 rokov. Lebo v základoch sa menil totalitný, monopolný systém a režim na pluralitný s demokraciou. To je zásadná zmena, akú spoločnosť v tak krátkom úseku a časovom bode nezažila a nemala s tým žiadnu skúsenosť. Druhú poznámku si dovolím povedať. Viete, keď sa pýtate na tie porovnávania tu a teraz, čo vždy hodnotím optikou tu a teraz, každú spomienkovú reminiscenciu, s režimom pred rokom 89. A ja sa pýtam, s ktorým obdobím? S 50. rokmi, kde bol lístkový systém, mena peňazí, znárodňovanie, kolektivizácia, politické vraždy, odsúvanie ľudí do gulagov, alebo so 60. rokmi začiatkom, kde prišli prvé ekonomické otrasy a nadväzovala na to pokus o socializmus s ľudskou tvárou, respektíve aspoň čiastočnú demokratizáciu systému, alebo 70. roky, husákovské obdobie, keď sa natiahol ten ostnatý drôt okolo krajiny a prišlo k najväčšiemu morálnemu poníženiu občanov, aké si kedy môžeme predstaviť, keď tí, ktorí mali chuť a boli pripravení na to byť historikom alebo sociologom, museli podpisovať dokument, že okupácia nebola okupácia, ale bratská pomoc. Neviem si predstaviť väčšie lámanie charakterov a morálny atak a tlak na dušu národa. To hodnotíme s 80. rokmi a s nástupom Gorbačova perestrojky. To sú úplne rozdielne etapy, keď už vlastne ekonomicky sme sa plázili a boli na kolenách, lebo naozaj ten Reagan, ten sovietský zväz aj so satelitmi uzbrojil na smrť. To treba povedať otvorene. Tak ktoré obdobie porovnávame? A potom ďalší moment je, každý má tendenciu to pomenúvať a merať cez svoju osobnú životnú situáciu. Je to úplne normálne a úplne prirodzené. A pokiaľ prioritami v tom období prvej polovice napríklad môjho života by boli samozásobiteľstvo, vlastný domček, pokoj, priatelia, istý štandard životnej úrovne, tak áno, významná skupina toto mala
zabezpečené. Ale pokiaľ som patrila ku skupine ľudí, pre ktorých to bolo svojím spôsobom ponižujúce a kupovanie si súhlasu a mlčania tej známej tichej dohody s mocou, tak potom ma to nijak nemohlo uspokojovať a tu, cez tú osobnú životnú situáciu to musím vnímať ako potupu a pokorenie. A vidíte to v tých životných príbehoch, je to úplne na mieste. A potom prišiel čas pokusu vytvárania teda nového systému, ktorý bude rešpektovať rôznorodosť. Ale nebude rešpektovať extrémizmus. A v okamihu, ako náhle začnete definovať pravidlá, v rámci ktorých to je sloboda a v rámci ktorých je to už ohrozovanie života iných, tak narazíte na veľmi tvrdý odpor práve tých, ktorí sa prikláňajú k tým extrémistickým tendenciám. Ja vždy hovorím, že najväčší obhajcovia liberálnych myšlienok sú tí, ktorým chcete siahať na ich extrémistické myšlienky. Nezabúdajme, a tým uzavriem ten príbeh, že navyše sa tu dejú v 21. storočí revolučné zmeny. A ja si nemyslím, že ich dostatočne hlboko máme zreflektované. Tu je revolučná zmena obrovského rozporu medzi očakávaniami ľudí a realitou. To je revolúcia. A je tu digitálna revolúcia, ktorá rozširuje bezhranične nápodobu, ktorá rozširuje úplne bezhranične prítok informácií, ktorá rozširuje bezhranične v podstate nedostatočnosť schopností selektovať fakty od klamstiev alebo nepravdivých informácií. A teda, čím viac informácií máme, tým sme menej informovaní. A čím viac slobody máme, tým žijeme v hlbšej a väčšej neistote. Neistota tvorí strach, neistota vytvára pocit bezmocnosti, beznádeje až hnevu a produktom na záver je kategória roznevaných politikov. A to zažívame dnes. Myslíte, keď tak preklenem vlastne tie myšlienky, lebo tam bolo veľmi veľa podnetov v tom, čo ste povedali, že to, čím ste vlastne končili, povedzme, tou informačnou revolúciou, prípadne digitálnou revolúciou, že možno týmto vysvetliť napríklad to, že po tých 30 rokoch sa rôznym generáciám zlieva tá skúsenosť 80., 70., 60. rokov tak, ako ju zažívali. A v princípe dnes, bez ohľadu na to, o ktorom z týchto období viac menej rozprávame, sa práve zlieva to obdobie komunizmu do nejakého takého skoro až retropozitívneho nastavenia, tak by som to nazval. Myslíte, ale nie že to súvisí? U väčšiny, pozor, ako znovu diferencujme. Ja veľmi citlivo vnímam zo všeobecnenia tohto typu, lebo nie sú na mieste. Áno, časť spoločnosti má sentiment voči neviem, či 50. rokom, neviem, či 60., neviem, či 70. a neviem, či 80. Ale má istý typ sentimentu. To by chcelo oveľa podrobnejšiu analýzu, aby sme identifikovali ten sentiment. Ale nie je to väčšinový pocit. Pretože keby bol, tak... A teraz som sa na chvíľočku zlákla. Toho, čo... Ani to nehovor. Ani to nejdem ani to povedať. Nehovor, viem presne, hej. Nehovor to. Nepoviem. Nie, prosím ťa, nechaj to. Nechajme to na záver, dobre? Keď chcela už... som povedať, že by výsledky volieb vyzerali. No. Nepoviem, 3 bodky. Dobre. Historici sa ako na to pozerajú? Je tu veľmi veľa podnetov, stačí si vybrať jeden z nich. Nebudem to tu nejak s Martinom už ťahať, hej. Tie otázky. Stále ja sa vrátim k tej otázke, lebo to je asi to je taká fundamentálna vec tých 4 pilierov slovenskej spoločnosti, či sa tieto veci stali naozaj súčasťou akoby nášho spoločenského vedomia a našej spoločenskej identity pre historikov.
Ja myslím, že to je trošku viac predsa len otázka na sociológa, ale... No vidíš? Ale, teda, ak by som sa mohla vrátiť k tej otázke toho vzdelávania ohľadom revolúcie, lebo ja si teda samozrejme súhlasím s tým, že tam niekde je aj ten problém, alebo tam niekde sú tie korene toho problému, nejaké akoby identifikácie s revolúciou alebo vnímania revolúcie spätne. Ja si zo základnej školy pamätám len to, že na konci školského roka v 9. triede sme mali teda tú poslednú stranu, ktorú sme nejak tak akože prebehli a proste... Pardon, to je tá šťastnejšia alternatíva, že ste sa vôbec k tomu dostali. No a zaujímavé na tom celom bolo to, že pani učiteľka, ktorá teda už bola vo veku, nám úplne nevedela, že čo k tomu povedať. A jeden z tých dôvodov ako bol ten, že, a to trošku súvisí aj s tým, ako sa učí história, že ona nám vravela, že v podstate akože, a veď na tom sa akože nezhodneme, hej, že akoby neexistuje, inak povedané, neexistuje nejaký jeden autoritatívny výklad, ktorý by ona mohla akoby bez problémov reprodukovať. A tým pádom sa to jednoducho nejakým spôsobom nediskutovalo a takéto podobné skúsenosti sa proste ako vyskytujú aj naprieč Československom. Jedna česká kolegyňa tá mala veľmi podobnú skúsenosť, keď chcela učiť o 90. rokoch a chcela to spraviť tak, že by začala proste tým, že každý z tých žiakov príde s tým, že ako konkrétna rodina proste prežívala tie 90. roky, tak hovorila teda, že zažila veľmi akoby nenávistné reakcie, najmä od tých starších učiteľov, ktorí jej hovorili, že ale pre pána kráľa, však akože rôzne príbehy, že proste veď, akoby tu by mal byť nejaký akoby jeden konkrétne vysvetlenie, že ako to celé bolo. Ja som sa o revolúcii v podstate dozvedela až niekedy na konci 90. rokov, pretože pre mňa akoby tým takým dôležitým politizujúcim momentom bola teda nástup prvej Dzurindovej vlády, akoby ten boj proti mečiarizmu. Ja som tedy ešte bola v podstate taký akože pubertiak, ale už som to veľmi intenzívne vnímala. A tam som sa teda spätne cez tie 98. udalosti dozvedela teda, že čo tá revolúcia akoby bola, ale samozrejme už trošku mierne teda skreslenom slova zmysla. A potom som prišla na politológiu Bratislava, kde teda učila. No a tam samozrejme ten narratív, ktorý bol v polovici toho roku 2000, bol veľmi silne prítomný ešte ten taký narratív toho takého rozbehu, že proste ako teraz tá história bude napredovať dopredu, že proste ten slobodný trh a liberálna demokracia, teda to minimálne bolo prítomné proste ako v Bratislave a v tomto prostredí, v ktorom som sa pohybovala. A potom s tým samozrejme a s týmto narratívom a s týmto vnímaním revolúcie a toho vývoja po 89. si myslím, že šťastie aj súvisí to sklamanie. A do istej miery si myslím, že to sklamanie vyplýva z takého akoby neúplne realistického vnímania akoby celkovo vývoja histórie, že máme tendenciu, to bol ten Fukuyamov proste koniec histórie. Ja som to v tých 2000-kách akoby veľmi intenzívne nejak tak akoby vnímala, že naozaj proste my sme boli tí, ktorí niesli to svetlo dopredu. A teraz bolo pre mňa také veľmi zaujímavé presne čítať ten názov vašej výstavy, že sloboda nie je happy end. Ja som si to vyložila mierne inak, ale teda podobne, ako ste vyhovorili. Ako ste si to vyložili? Ja som si to vyložila tak, že proste sloboda automaticky nemusí viesť proste k víťazstvu liberálnej demokracie, že tá logika dejín môže byť proste rôznorodá a v podstate v dejinách Československa to aj tak bolo, hej, že sa proste striedali tie demokratické obdobia s tými menej demokratickými, respektíve autoritárskymi. A tá dobrá správa z toho je, že po autoritárskom môže nasledovať demokratické, tá zlá je, že po demokratickom môže nasledovať autoritárske, ale myslím, že túto myšlienku povedal aj napokon Timothy Garton Ash vo svojej jednej z posledných esejí, kde hovorí, že naozaj, že časť nášho sklamania z toho vývoja po 89. práve pramení z toho, že ako nejak tak sme to brali ako samozrejmosť, že to proste pôjde týmto smerom. Trošku skepticizmus z mojej generácie, ale zároveň asi aj optimizmus, si myslím. Ja to musím zakotviť. Viete, hovorili sme, že musím, nedá mi. Hovorili sme, že každý to vníma cez svoju osobnú životnú situáciu. Celý čas tu hovoríme vzletne aj ja o veľkých hodnotách, ale ak ich mám konkretizovať, tak hovoríme o sociálno-ekonomickej situácii ľudí v ich každodennosti. Bodka.
A tá, keď sa na ňu dôkladne pozrieme, tak k tomu rozporu identity, ktorý prežívame, musím pridať a sporu identity, musím pridať nový spor, a to je spor o príjme a príjmu, to je spor o sociálno-ekonomickú spravodlivosť, alebo inými slovami o vnímanie redistribúcie bohatstva ako vysoko nespravodlivého, čoho dôkazom je 10 najbohatších firiem sveta, monopoly, tam už nefunguje súťaž a podobne, nechcem ísť do detailov, poznáme analýzy. Nutne to vyvoláva obrovské pnutie, a to nie len v našom regióne. Mení to geopolitické siločiary, mení to postavenie a štruktúru štandardných politických subjektov, ktorí reprezentovali rozdelenie na tej čiare sociálno-ekonomických tém. Úplne to mení priority, s ktorými predstupujete pred občanov, a samozrejme, že to vytvára priestor pre to, že začínate bezpečnosť, istotu, pevný bod uprednostňovať pred slobodou a neistotou. A ste ochotní z tej slobody aj čo to obetovať. A to je trend, ktorý nie je prítomný len u nás. Viete, ja sa stále trošinku snažím rozlíšiť a odlíšiť, čo je dôsledok novembrových udalostí 89 a čo je dôsledok zmien, ktoré zažívame v dôsledku nových technológií, v dôsledku priemyslu 4.0, v dôsledku globalizácie, v dôsledku klimatických zmien a všetkých skumulovaných zásadných štrukturálnych zmien, ktoré sa v spoločnosti dejú. A pravdou je, že to sú okamihy, kedy ten občan je pripravený obetovať čas svojich slobôd, urobil to x-krát v histórii a momentálne sme na križovatke, keď významná časť občanov je ochotná obetovať čas svojich slobôd pre ponuku istoty, bezpečnosti a pokoja. K tomu sa pridá účasti tá nostalgia za pokojom a bezpečnosťou a sociálno-ekonomickými istotami pevného a trvalého zamestnania, lebo aj tam odtiaľ tríští neistota, a máš vytvorenú skupinu, ktorá je otvorená antiliberálnym režimom alebo autokratickým režimom. A je obrovská zároveň. Ja by som si nedovolila povedať slovo obrovská. Vzniká, ja som spomenula ten fenomén napodobňovania a sily digitalizácie, ktorá má ten prejav na sociálnych sieťach, že okrajový názor s menšinovým pokrytím sa vďaka preberaniu mainstreamovými hlavnými médiami môže stať prevažujúcim a majoritným. Ale on v svojom úvode naozaj nie je majoritný. Takže ja si nedovolím zatiaľ konštatovať to, čo si ty konštatoval. Agata, nech sa páči, a potom William. Ja myslím, aby som teda pokračovala v takom akoby nie možno nevyhnutne akoby pesimistickom prístupe, ale ako čo sa týka tých hodnôt, o ktorých sme hovorili, o tých výdobytkoch novembra, tak myslím, že je na mieste sa zamyslieť aj nad tým, že vlastne akoby tie naozaj tie triumfy a tie naozaj pozitívne hodnoty v zmysle proste slobody cestovania, obnovenia osobného vlastníctva, teda do istej miery, priniesli so sebou aj určité ako to nazvať, ako priniesli aj neočakávané výsledky, hej, ako úplne jedným z najmenej preskúmaných dôsledkov slobody pohybu je samozrejme emigrácia z krajín strednej a východnej Európy, a jeden historik to povedal úplne krásne, že proste emigrácia je našim reálnym problémom, imigrácia je našim akoby vymysleným problémom, hej, že proste tá emigrácia, ten odliv ľudí vlastne z krajín strednej a východnej Európy je obrovským problémom, ktorému sa akoby nemáme tendenciu venovať. Tým nejako nechcem spochybňovať tú proste krásu ako slobody pohybu. Ja som jeden z akoby určite ľudí, ktorý na tom benefitoval. Mohla som študovať v zahraničí a v žiadnom prípade by som to samozrejme nechcela zmeniť.
tým? Ťažká otázka. Opäť pani Radičová by to vedela lepšie povedať, ale myslím si, že... Akože solidarita je podľa mňa istým spôsobom aj taká vrodená vec. Možno sa mýlim, neviem, ale asi to tak je, že väčšina ľudí jednoducho má tendenciu byť asi solidárnym, viac alebo menej. Ale ja to neviem porovnať, keďže v 89. som mal 12 rokov, takže nie som moc povolaný odpovedať na tú otázku, ale mne napadá jedna tá príhoda z minulého roku, keď sme boli v Zvolene a vyrábali sme tam s Kocábom a potom sme čakali na auto a zastavila dodávka s chalami v zelených tričkách. Že ono sa to proste týka toho bodu, koľko je v tej spoločnosti solidarity. Veď ty si tiež absolvoval veľa týchto rozhovorov s týmito ľuďmi a toto bol, sa priznám, že to bol môj prvýkrát, nebudem to teraz prerozprávať, ale dva zážitky, hej. Jeden najdôležitejší, ten pocit z toho, trvalo to možno pol hodinu, tá debata s nimi, že ja som z nich nemal pocit, že to sú ľudia, ktorí chcú upáliť niekoho alebo splinniť niekoho. Že ja som tam videl jednoducho iba, to musím povedať, nasratosť proste. Za veľa rôznych vecí a najmä nedostatok jednoducho solidarity v tom zmysle, že to bol pocit, ako ste to povedali, niektorí vychádzajú z tých veľkých zmien s istým balíčkom a z istí ľudia víťazia porazení. Čiže v tomto treba povedať to, že ak berieme túto krajinu ako nejakú spoločnosť, tak áno, že taká je spoločnosť, ako je najslabšia časť toho spoločenstva. Hej? Čiže podľa tých najslabších môžeme nejak v celistve hodnotiť našu spoločnosť a túto krajinu. Čiže, ale myslím si, že to je jedna z najväčších problémov na Slovensku. Nedostatok tej solidarity, nedostatok redistribúcie tých zdrojov a toho bohatstva, aké tu je. Ja len by som ťa doplnil, alebo trošku tak povedal v tom zmysle názor, že z psychologického hľadiska frustrácia predchádza agresivite, tak by som nebol taký zhovievavý vždycky v tom hodnotení, áno. Čo neznamená, že frustrácii netreba venovať pozornosť a ju netreba riešiť v spoločnosti. Ja tým nemyslím, že to boli anieli, ktorí boli iba tak akože zišli nevedno ako na krivolaké chodničko, potom ešte rozprávali o nejakých takých akože tých Rothschildoch a takéto akože veci, ale to bolo úplne tak nakoniec, to tak zakričali už z rozbiehajúcej sa tej dodávky, ale jednoducho ten majoritný pocit bol, že to není sú ľudia, ktorí... Ináč prelinkujem trošku k tým 12 bodom, že čo sa týka, ja neviem, foriem vlastníctva a tak ďalej, to bol tiež jeden z ideálov, alebo z tých 12 bodov z novembra 89, áno, Agáta, nech sa páči. Áno, to je samozrejme ďalšia vec, že tam ten ideál a potom samozrejme privatizácia, ktorá nasledovala, ako v Čechách to bolo o niečo trošku teda iné ako na Slovensku, ale opäť nedošlo akoby úplne, nebolo to také akoby priamočiare naplnenie naozaj toho sna, že ľudia by si mohli otvoriť biznisy a začať proste podnikať na pôde, ktorá im bola vrátená, ktorá bola predtým teda skonfiškovaná komunistickým režimom a podobne. Bolo to oveľa teda zložitejšie a ja si myslím, že aj toto prispelo k tomu, že ľudia, ktorí pôvodne teda podporovali november, tak postupne ako minimálne začali pochybovať, že tam je to, tam určite bola taká, ako toto bol jeden z dôvodov. To, čo sa týka akoby podpory aj tak extrémistických strán a podobne, to, čo mňa v poslednej dobe tak akoby zaráža, je, že vidím, že tá podpora nie je, myslím si, že nie je len medzi ľuďmi, ktorí sú vyslovene akoby z tých najnižších sociálnych skupín. Čím ďalej, tým viac akoby stretávam alebo skôr počujem o ľuďoch, ktorí proste sú v podstate z celkom zabezpečenej strednej triedy a napriek tomu majú tendenciu akoby podporovať tieto strany.
tých vysvetlení, ja nie som opäť sociológ ani psychológ, ale možno jedno z tých vysvetlení je, že proste im chýba nejaký priestor alebo nejaký priestor spoločnosti, akoby uznanie a podobne. Ale opäť nechcem to interpretovať len v tom zmysle, že to sú akoby úplne nevinní ľudia, ktorí ako sú ovplyvňovaní len okolnostiami, ale je to pre mňa zaujímavý fenomén, že proste ako tá podpora extrémizmu už prestáva pochádzať len proste od naozaj že najchudobnejších ľudí, ale teda aj od ľudí, ktorí sú relatívne dobre zabezpečení a proste možno práve preto, aby toto ich zabezpečenie nejakým spôsobom pretrvávalo, tak začínajú byť akoby vyslovene proti akejkoľvek imigrácii a podobne. Čiže je to akoby také zabezpečenie si toho svojho teritória. To je pre mňa osobne je to akoby veľmi, veľmi prekvapivá vec, ale teda myslím, že je to relatívne prítomné. Jeden pohľad, ktorý ponúka v poslednej svojej knižke Ivan Krastev, podľa mňa ako veľmi, veľmi zaujímavej. Myslím, že asi, do slovenčiny to asi nebude ešte preložené, keďže to vyšlo pred nejakými dvoma týždňami. On hovorí, že to, čo možno pozorovať akoby aj naprieč strednou a východnou Európou, je akýsi, teda on hovorí o vývoji po 89. ako akomsi období imitácie, že proste vtedy sa stredná a východná Európa začala pozerať na západ s tým, že teda sa pokúsime nejakým spôsobom imitovať to, čo je. A momentálne nastalo tak zhruba už akoby pred nejakými možno 5-6 rokmi s nástupom teda režimu Orbána a Kačinského taký akoby obrat, kedy stredná a východná Európa si hovorí, že proste nie, akože my nebudeme imitovať a teraz začne západná Európa imitovať nás. Samozrejme, do istej miery to bolo spustené aj hospodárskou krízou na západe a podobne, keď akože spadol ten ideál toho západu, ktorý je nasledovania hodný a ukázala sa aj tendencia začať sa pozerať na východ a teraz nemyslím len Rusko, ale samozrejme aj Čínu. Čiže toto je jedno z takých akoby možných vysvetlení, že táto stredná trieda si proste ako už nejak akoby cíti sa dostatočne sebavedomie neimitovať, ale zatiaľ tam akoby nie je nejaká veľmi ideologická náplň za tým. Zatiaľ je to skôr také vymedzenie sa proti, mám dojem. Ja som chcel do toho pridať takú poznámku, že ja súhlasím s tým, že ono, ak sa bavíme o novembri a o tejto krajine a súčasnosti v tejto krajine, tak že áno, ja súhlasím s tým, čo ste povedala, že ono to nie je všetko, čo sa tu deje, iba dôsledok jednoducho tých 30 rokov, že spoločné šialenstvo globálnej éry, že to tu hrá tiež silnú úlohu. Ten taký multilaterálny konflikt, kde je veľké množstvo deliacich čiar a nejasnosť informácií, ich tekutosť a tak ďalej, že to je dôležitá veľká časť toho, čo sa tu vlastne deje v tom verejnom diskurze, ale ja si myslím, že my sme si to tu tak trošku predpripravili, alebo minimálne sme si to tak natrénovali v tých 90. rokoch, lebo ešte raz, ja som mal že 12 rokov, keď v novembri 89. Mám z toho, z tých dní jednu takú veľmi peknú spomienku, tu teraz nebudem hovoriť, ale dlho mi to tak veľmi vydržalo, bola taká mystická záležitosť. A potom si pamätám, a opäť proste nevedel som to ešte správne identifikovať a interpretovať, keď začal celý ten nacionalizmus a tie slovenské vlajky a tie pokriky a celý tento spiaci element slovenský, keď začal jednoducho veľmi krátko potom novembri začala sa deliť tá spoločnosť na takých a tých druhých. Potom sa stále niečo zastalo, potom zase boli tí a potom tí druhí. A ono v podstate dneska je to ako možno, ja si myslím, že tých deliacich čier a tých brehov a tých línií je o mnoho viacej iba. Ne? Čiže že tá moja spomienka naozaj na ten 91, 92 sú veľmi hmlisté, podľa mňa to bola až taká autoimúna reakcia mozgu, že som to vyslovene vytesňoval, celé tie nacionalistické tendencie, ktoré vtedy začali postávať. A tak sme si to proste nacvičili, to šialenstvo, ktoré tu dneska vládne. Ja si myslím, že to je úplne prirodzené v spoločnosti, ktorá je slobodná, že je zároveň pluralitná. Bolo by podľa mňa divné, keby to tak nebolo. Dôležité je, že a to tým sme vlastne začínali, že ako sa ľudia správajú sami.
Áno, každý jednotlivec, čo do toho dá. A tak potom samozrejme vyzerá do istej miery obraz spoločnosti. Ale ja by som sa chcel vrátiť vlastne v tej našej diskusii k tomu, že téma tohto cyklu je dlh novembru 89. Tak čo dlžíme novembru 89? Ale to je nesmierne dlhý zoznam. Ale skúsim pomenovať kmeň a nechať bokom konáriky, ak sa mi to podarí. Predovšetkým dlhujeme elementárne princípy spravodlivosti. Teda funkčné inštitúcie demokratické a funkčný štát. To je dlh. A nie je to len o personálnom obsadení, má to naozaj svoje systémové charakteristiky, ktoré umožňujú stranickú okupáciu štátu, rozkradanie štátu, korupciu a všetky tie aféry, ktoré vidíme. To je obrovský dlh. Teda to, čo teoreticky vyzerá veľmi jednoducho a pekne, ako delba moci a piliere moci, ktoré sa navzájom kontrolujú. To je druhý dlh, tu nefunguje kontrola moci. A nefunguje preto, lebo sme dopustili a sme svedkami priepasti medzi mocou a politikou. Ja dodnes veľmi často počúvam, za akú cenu treba udržať moc, vlastne za každú cenu, a zabudnúť na akékoľvek princípy politickej kultúry a politiky riešení. Elementárnej slušnosti až. Až elementárnej slušnosti. Ale ak toto pripustíme, tak to sme čistí machiavelisti, ako zabalme to vážne. To je, že si moc uzurpuje právo rozhodovať a byť nad morálkou. Teda uzurpuje si rozhodovať, čo je zákonné a nezákonné, legálne a nelegálne, morálne a nemorálne. A ona vie, či sa skutok stal alebo nestal. To je obrovský dlh. Nehovorím, že sa nedá riešiť. Dá. Dá. To je iná téma. Ďalší dlh, ktorý určite máme, je priepustnosť našich sociálnych vrstiev a stratifikácie. Teda je to dlh voči vzdelaniu a dlh voči nášmu zdraviu a dlh voči nášmu životnému prostrediu. Lebo je to sú to spojené nádoby, ktoré by som nazvala kvalita života. Prvý raz od druhej svetovej vojny tu máme generáciu mladých ľudí, ktorých mám tu čest učiť a rada ich medzi nami vidím, ktorá nemá rovnaké životné šance ako malých otcovia. A keď nevidíte šancu, keď je zastavený tá možnosť, keď ste v pasci, že vlastnou prácou a úsilím si nemáte šancu zlepšiť životnú situáciu, začínate byť odkazaní iba na tú pomoc a solidaritu a začnete vnímať solidaritu asymetricky, ako vždy tých iných voči mne. A takto solidarita nefunguje. Nikdy nemôže fungovať. No a potom máme ešte jeden obrovský dlh. A ten dlh je... My sme si prestali vážiť každého jedného z nás. Elementárna úcta. Elementárna úcta k ľuďom, ktorí dnes sem prišli a venujú nám svoj čas. Elementárna úcta voči študentom, ktorí venujú svoj čas, lebo sa chcú vzdelať. A tak ďalej. Elementárna úcta. My už za všetkým vnímame a vidíme len potenciálny podraz, pragmatičnosť a nejakú ziskuchtivosť. Ale nie vždy to tak je. A potom tí normálni, ktorí sa správajú solidárne, ústretovo, vážia si druhého človeka, sa ocitajú v kúte. Ja tomu hovorím, že sme si vytvorili mocenské štruktúry táborov stojacich v kútoch, ktoré medzi sebou nijak nekomunikujú, len robia pokutové kopy. Prestali sme hrať elementárnu hru tímovú so spoločným cieľom. A to je obrovský dlh. Ak mám, a chcete osobný zážitok a spomienku, tak ja tú emóciu mám, dodnes veľmi živú, tú emóciu spolupatručnosti a súvzťažnosti. Mám spomienku iskrenia príťažlivosti medzi ľuďmi, ktorí boli pod
tou traktorovou vlečkou, na ktorej som stála na tom meetingu v novembri 89 a nami. Ten zážitok mám spolupatričnosti. Pokiaľ neobnovíme zážitok spolupatričnosti, elementárnu hrdosť na to, že tu spolu dnes môžeme byť a radosť z toho aspoň chvíľkovú. A slobodne rozprávať. A môcť slobodne sa zhovárať. Pokiaľ nezačneme špendlíkmi rozpichávať nežne, ale o to intenzívnejšie. Tie bubliny uzavretých názorových skupín navzájom, keď poviem, že sa nemajú radi, tak som veľmi diplomatická a úctivá, navzájom sa priam už skoro nenávidiacich a bojujúcich, tak ten dlh nikdy nesplatíme. Ale tá šanca tu naozaj je a ja ju reálne vidím. A tá šanca tu je ešte niečím veľmi významným znásobená. Ja totiž som presvedčená, že zobudzanie v tú ľudskú beštiu Emila Zola, že áno, môžete ju vo mne zobudiť, ak vám to dovolím. Môžete vo mne zobudiť človeka, ktorý vám nedá to posledné sústo na prahu dvier. Ale ja tvrdím, že všetci z nás, a ja protestujem proti tomu, aby ma niekto kategorizoval ako človeka, ktorý odmietne dať poslednú skivu chleba ohrozenému dieťaťu bez ohľadu na to, aké farby je pleti. Ja zásadne odmietam, aby mi niekto dával túto nálepku. Ja proti tomu protestujem. A myslím si, a to hovoria aj čísla, že proti tomu protestujú aj občania, tak nedovolme, aby nám tí politici nasádzali tieto somárske hlavy. My ich jednoducho nemáme. A marginalizujme tých, ktorí nás chcú dostať do pazúrov a objatia tejto vretenice jedu a hnevu. To je základný protest a dlh voči novembru 89. Tak a to nech sa páči. Ja by som súhlasila s tou potrebou starostlivosti voči inštitúciám. To je naozaj jeden z takých trochu zabudnutých odkazov novembra. Jeden z takých hodnôt novembra bola naozaj akoby dôraz na samoorganizáciu v inštitúciách. Koniec byrokratizácie, dôraz na ľudskosť, ale celkovo akoby taká elementárna starostlivosť o inštitúcia. To je naozaj jeden zo spôsobov, ako zabrániť teda tomu postupu akoby extrémistických hnutí, na ktorý máme tendenciu zabúdať, pretože znie tak akoby mierne nudne, ale proste to také akoby nevyhnutnosť vybrania si povedzme jednej inštitúcie, ktorú budeme nejakým spôsobom podporovať. Ja myslím, že to vzdelávanie napríklad je pre mňa akoby určite veľmi, veľmi zásadná vec, ktorú je potrebné rozvíjať. A chcela som povedať ešte niečo, ale už mi to medzi časom, ako som sa do vás započúvala, vypadlo. Čiže tá starostlivosť o inštitúcie určite, ako si myslím, že to je dlh novembru, ktorý tu zostal a ktorý mám dojem, že je jedna z takých tých vecí, ktorá akoby možno najviac zapadla z tých hodnôt, ktoré boli zdôrazňované počas novembra. A áno, už mi napadlo, čo som chcela povedať, že teda ďalšia hodnota novembra je samozrejme ten dôraz na dialog. Akoby ten koniec monológu a ten koniec množstva monológov, ktorý bol samozrejme jeden, teraz možno, že máme tých monológov viacej, ale mám dojem, že naozaj ten dialog, tá schopnosť akoby pokúsiť sa počúvať, tak rozprávať sa, počúvať sa a mať snahu si porozumieť. Ako toto mám dojem, že my niekedy ale sa už aj... Ako zase, ako by... Ja by som, prepáčte, že to je, že s každým za každú cenu? Lebo to akože veľmi, je to teraz ako tak v móde, že rozprávať, hej. Že treba ľudí počúvať a tak, ale... Nevšímajte si novinárske otázky. Nie, ale... Nie, on vás ženie do toho kúta. Ivetka, ale nie, Ivetka, to je vážna vec, lebo my sme to všetci už absolvovali. Ja nemám zase pocit, že s každým za každú cenu treba viesť nejaké dialógy a rozhovory v tejto spoločnosti. Určite nie. Ako to, ono to niekedy proste ani nie je možné, pretože aj tá moja skúsenosť je...
množstvo oral histórií rozhovorov, ktoré som mala, bolo, že vlastne ako na začiatok to bolo o tom, že sme sa išli rozprávať, ale v podstate to bolo len o tom, že som tam častokrát fungovala ako taká rezonančná doska a veľakrát ani to nie, že v podstate som sa posadila a bolo mi povedané nielen, čo si mám myslieť a ako si mám myslieť, že naozaj akoby tam nebol daný priestor. Ono to... Ja myslím, že v prípade, keď už naozaj sedíme s dospelým a zrelým človekom, ktorý proste nepočúva a ako nemá tendenciu byť otvorený, a ja nechcem moralizovať, lebo to si myslím, že je ďalší z takých odkazov novembra, že jednoducho ako si nemoralizovať, ale tamto je možno... nechcem povedať, že stratené, ale práve preto je dôležité to vzdelávanie. Proste naučiť sa nejakým spôsobom vnímať veci v kontexte a čo najotvorenejšie. Ale to sú také vzletné slová, ktoré si myslím, že opäť treba popracovať na tom, že čo to teda znamená v konkrétnostiach. A ja si myslím, že v konkrétnostiach napríklad výučby histórie je to naozaj o tom, aby sa tí študenti už, a myslím, že práve v prípade týchto udalostí súčasnej alebo nedávnej histórie je to celkom zaujímavé a dá sa to spraviť, že aby sa tí študenti naozaj učili, že ako povedzme ten 89. vplýval na takú a na takú a na takú skupinu, proste aké boli tie rôzne zážitky, že toto je jedna z možností. Tomu hovoríme multiperspektivita. Multiperspektivita, áno. Ja si to zapamätám. Jilo, to je tá istá otázka aj pre teba. Nech sa páči. Smiem, aby sme si krátko, rozumeli. Krátko. Predsa máme, dúfam, ešte stále platnú dohodu človečenstva, že sú tri oblasti, kde sa naozaj, ktoré nepatria do sféry verejného diskurzu. Šírenie nenávisti, šírenie terorizmu a myšlienok nacizmu. Ako to predsa... Hej, čiže ja som to tak mala na mysli, že toto predsa nespochybňujeme, to nepatrí do slobody prejavu. To je jednoducho za tou hranicou. A to ostatné je vecou na debatu a diskusiu. Mne sa páči ešte to, čo ste naozaj povedali aj vy, že to je otázka sebereflexie, hej, že proste stále to nie je len o tom, teda, že čo smerom do spoločnosti, ale že proste ja mám dojem, že aj ja sa neustále potrebujem. Vy ste mi vypli mikrofón? Že naozaj pod tým, ako je človek bombardovaný informáciami, tak máme tendenciu unikať do tej svojej bezpečnej akoby bubliny. A opäť sú isté hranice, za ktoré je zbytočné ísť a je treba práve naopak tú hranicu proste udržiavať. Ale zároveň mám dojem, že niekedy máme aj... nie sme schopní niekedy diskutovať aj ešte v rámci tých hraníc, že aj tam sa treba neustále, mám dojem, že otvárať. Že aj tam je ešte práca. Už nám končia baterky. No nie, ja by som to tak rozdielal na také dve polia. Jedna je veľmi praktické, podľa mňa, že v zásade, opäť musím súhlasiť s tým, čo povedala pani Radičová, že tá distribúcia spravodlivosti, jednoducho, to je asi to, čo sa... akože máme k dispozícii obrovskú paletu spotrebných úverov, už... dve dekády minimálne, ale domôcť sa pri občiansko-právnych sporov v rozumnom časovom horizonte akéhokoľvek výsledku vôbec je proste veľmi nepravdepodobné. Čiže to podľa mňa ten systém spravodlivosti a distribúcia je úplne jedna z tých top priorít. A druhá, už to tu bolo povedané jednoducho, v tak malej krajine, ktorá je tak... OK, globálne, relatívne, ale aj prakticky bohatá. Tie obrovské rozdiely, ktoré tu sú, sú proste nemorálne. Akože to je podľa mňa úplne cez čiaru jednoducho. Vravím o rómskych komunitách, ktoré sú... To je proste totálna hanba, hej. Akože preniká až do vtipov. Čiže to je katastrofa. Ale potom je tam podľa mňa ešte taká jedna vec, že ak sa tu bavíme pri príležitosti 30. výročia novembra, tak ten november jednoducho, sme sa toho možno trošku aj dotkli, že on niesol taký étos, vy ste na tej vlečke to tam pocítili, ja som to vtedy pocítil tiež, som mám taký zážitok, že som išiel z Duklianskej, vlastne z Lazareckej, zo školy, zo školskou táškou a po Krížnej sa vlastne tiahla taká živá reťaz až na SNP.
A ja som tak nemohol cez to prejsť a tak si ma všimli, tak ma tak akože... A potom ma zrazu chytili a zapojili ma. Ja som pocítil vtedy Teslovú indukciu a ma ten DAW odniesol až na SNP. A toto som si dal každý deň, keď som chodil zo školy. A to bol veľmi zážitok, úplne transcendentálny až. Ale odľahnúť od tejto osobnej roviny, jednoducho ten november podľa mňa do dneska znamená isté veci. Proste ten etos jednoducho lepšej, proste povinnosť byť lepší, mať lepšiu tú spoločnosť, snažiť sa o to sám o sebe. Takýto istý, taký akože výzvu, až takú víziu priniesol v 2004. jednoducho možnosť a následné vstúpenie do Európskej únie, čo ja osobne považujem za tak trošku jeden príbeh, lebo to sú proste kvantitatívne ako zlepšenia jednoducho tej spoločnosti. A podľa mňa, ak niečo dlžíme novembru, teda ja nie, ja som mal 12 rokov, tak... Tak to ja už vôbec nie. Tak, som mala 2. Takú... Ja už ho platím. Ja tiež. Ja už ho platím každý mesiac. Počkajte, teraz potrebujem dôležitú veľkú myšlienku povedať. No, že aj napriek... Zaplatil. Aj na ten... aj vzhľadom na to, že naozaj sme ihriskom, napriek tomu, že malým, tak jednoducho sme ihriskom, kde sa dejú všetky tie globálne, multilaterálne pretláčania, fúka vietor z rôznych strán. Proste podľa mňa je na mieste jednoducho formulovať víziu pre túto krajinu. Opäť proste. Vieš, čo myslím? Že nerobí len také tie udržiavania alebo také tie floskulácie, akože lepšie školstvo, lepšie zdravotníctvo. No, ako preveňme si to dozadu. No, ktorá vládna garnitúra pred voľbami nehovorila, že potrebujeme a budeme a chceme mať lepšie zdravotníctvo alebo školstvo? Hej, že to proste, to je totálne selektívna hluchota pri takýchto, ale to je samozrejme taká nejaká tehlička, že trebalo by sformulovať podľa mňa takú tú dlhodobu. Ja neviem, či to má byť nejak pragmatická vec, ako, ja neviem, Fíni alebo Poliaci, keď pred tými 25 rokmi firmu formulovali to, že my budeme exportovať vzdelávanie, alebo to budeme robiť inak a budeme iný typ identity a víziev a plánu jednoducho si postavíme. Že toto podľa mňa je istým dlhom k novembru. Zoberieme dve otázky, dobre? Alebo dve, alebo tri otázky z publika, ale... Ďakujem pekne, Ivetka. Zoberieme dve, alebo tri otázky z publika a zoberieme si ich zo sebou a pôjdeme si ich prebrať na drink nejaký. Nech sa páči, keď máte, tak sa prihláste, ja vám donesiem mikrofón, ak dovtedy vydrží ešte. A už sme tu zase. Diskusie chtivá stredná Európa. A keď nie, tak nie. Tak jednu, Maťo, nemusíte. To je hrozné. Kým budeme čakať, ja len poviem tú svoju skúsenosť, že to je presne ako v škole a to je ďalší dlh tomu novembru 89, že nevieme diskutovať a stále sme zakríknutí a hanbíme sa. A škola by mala k tomu viesť, že by sme diskutovali. Tak ako Masaryk povedal, že demokracia je o diskusii, my to tak implicitne tiež rozprávame o dialógu, o počúvaní a tak ďalej. A ja zo svojej školskej skúsenosti poviem, že toto je obrovský problém. Toto je obrovský problém, ktorý je pozostalosťou práve tej minulosti. A možno, že ten dlh by spočíval, alebo splatenie toho dlhu by spočívalo práve v tom, že budeme nutiť decka kriticky rozprávať, kriticky mysleť. Lebo keď hovoríme o tom, že čo môže dať dnešnej spoločnosti november 89, alebo či máme niečo z toho novembra, no máme. Máme, veď my môžeme slobodne rozprávať. My máme inštitút demokracie, máme k nemu výhrady, nemusí sa nám páčiť, nefunguje právny štát možno tak, ako by sme chceli, ani zdravotníctvo, ani školstvo možno nefunguje, ako by sme chceli, ale stále sme v mantineloch a v rámcoch, ktoré sú dané tým novembrom 89, či sa nám to páči, či nie. Áno, a toto si ako keby neuvedomujeme.
keď hovoríme o tom, že čo v škole, tak v škole podľa mňa nemusíme hovoriť o tom, že čo bolo 17., čo bolo 25., ale že čo je sloboda, čo je zodpovednosť, čo je diskusia, čo je kritické myslenie. No tak dúfam, že niekto medzi tým si dá čo rozmyslel. Ešte, Iveta, ty z pozície profesorky môžeš vyvolať svojich študentov naozaj. A to im neurobíš, čo ste sa dohodli, že musím budú povedať, iba ticho sedieť. Ja tiež tu mám jedného. Dobre, v takom prípade to teda... chceš ešte na záver? Nechce, ale počkaj, ja ti dám tento funkčný. Nie, ja si dovolím len... Viete, ja trošku... To je prvý raz, čo vstúpim do dialogu s vami, inak podpisujem, čo ste hovorili, ale ja si nemyslím, že potrebujeme vízie. Vážne nie. Myslím, že formuláciu. Ja sa obávam, že nová vízia častokrát je len na to, aby prišla s nejakým novým izmom a prehlušila všetky podlžnosti a nedopracovanosti toho, čo sme ešte nestihli ani poriadne dokončiť a urobiť. To je ako keď máte dobrý architektonický plán a potom zrazu si poviete, ale nie, to nebude nový pavilon neurochirurgie, to bude nový kostol. A začnete a budete to donekonečna prerábať znovu a úplne zámerne hovorím o hodnotách, lebo naznačila som symboliku rôznych hodnot. Osobne som presvedčená, že ľudská dôstojnosť je taká výzva, ktorú tu máme pred sebou, že keby sme konečne naštartovali sami seba, procesy, ktoré v spoločnosti máme a zdroje, ktoré v spoločnosti máme, tak vieme dosiahnuť to, čo je základom toho, aby sme sa cítili spokojnejšie a šťastnejšie. A to je sociálna súdržnosť. Lebo bez nej spoločnosť jednoducho neexistuje. Pre mňa je cieľom zlepšovanie sociálnej súdržnosti, návrat ku komunitám, ktoré medzi sebou normálne existujú a koexistujú, ale najmä návrat dôvery v spravodlivosť tak sociálnu, ako tú právnu a regulatívnu. A ak sa toto podarí krôčik za krôčikom, spolu s reakciami, dobrými odpovediami na klimatické zmeny a to, čo sme si tu nahonomili, ten dlh, tak sme azda odviedli celkom slušný kus práce. A posledná taká poznámočka. Dostala som od svojej štvoročnej vnúčky krásnu otázku. Toto obdobie dobrých otázok. A nemám ju tu, ona by okamžite sa pýtala, vám garantujem. Neviem, po kom to má to rozprávanie, po mne nie. Okamžite mi dala otázku. Prosím ťa, môžeš mi vysvetliť a odpovedať, naozaj existujú strašidlá? A ja hovorím, nie, naozaj strašidlá neexistujú. To sme si vymysleli a snažila som sa jej vysvetliť, prečo a tak. A tie nevinné modré oči. A prečo sa potrebujeme báť? Na čo sa potrebujeme báť? Moc potrebuje strach. Pretože strach dobre ovláda a manipuluje. Takže ja si myslím, že ten cieľ je taký prozaický, ako byť nebojácný, nemať strach. Nebáť sa a nekrásť. Napríklad. Áno. Ja inú víziu na moju dušu nepotrebujem. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ešte stále, no už to nebudem tu ako to piatýkrát teraz hovoriť, aký bola zľava v Lidli, ale ešte stále môžete sa prihlásiť na otázku. A ak nie, tak v tejto chvíli to vlastne už aj ukončím. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem Ivete Radičovej, pani profesorke a premiérke za to, že si našla čas. Pani Agate Šustovej-Drelovej zo Slovenskej akadémie vied, ktorá má ešte pre vás veľmi dôležitý odkaz, ktorý vám sama povie. A možno aj hneď, pretože ja vám radšej prenechám slovo, aby som niečo nepokazil. Dobre? Okay.
Čiže spolu s kolegami z Historického ústavu 14. a 15. novembra organizujeme medzinárodnú konferenciu. Volá sa to November 89, 30 years after. A v podstate budeme tam mať to najlepšie z najlepšieho zo slovenského aj medzinárodného výskumu, takže ak si to chcete prísť vypočuť, ste pozvaní, nech sa páči, v aule UK na Univerzite Komenského. Aj telefón, ďakujem pekne, telefón. Môžete si sadka, dámy, nech sa páči. William Čino, režisér a ředitel Cvernovky, spoluředitel. Pekne. A profesor Martin Pekár z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Šakárika. Tak, no, ďakujem vám, Michal Havran. Ďakujem pekne. Ďakujeme, pekný večer a pekný sviatok, lebo už sa to blíži. 17. bude, ani neviem, čo vlastne bude na námestiach. Lebo Matovič to celé zobral, nie? A on to nejak predáva po kúskoch, po metri štvorcovom, či jak to má. Nejaký taký biznis toho urobil, ne? Dobre, nič. Ďakujeme, pekný večer. Ponúka, áno.